pečené kura s kari zeleninou. Kura rozpolíš a nožnicami alebo sekáčikom odstraníš chrbtovú kosť. Pripravi si nálev, do ktorého namočíš kura na 6 hodín. Ďaka tomu bude meso chutné a veľmi jemné. Do 1,5 litra studenej vody pridáš 50 g soli, 50 g hnedého cukru, 1 deci sojové omáčky a dobre premiešaš, aby sa cukor a sol rozpustili. Do nálevu vložíš kura, zakrieš fóliou a dáš do chladničky postať po dobu 6 hodín. Ak si chceš kura pripraviť na nedeľný obed, tak si ho môžeš namočiť do nálevu už v sobotu. Po 6 hodinách kura umieš v studenej vode, osušíš a skladuješ v chladničke. Takto som si ho pripravila ja. Umité kura, ktoré bolo 6 hodín náleve, osušíš z obidvoch strán. Dáš na plech, najlepšie na mriežku. A osolíš a okoreníš. So solou narábaj opatrne, pretože meso už nejakú absorbovalo v náleve. Kura dáš piec do vyhriatej rúry na 180 stupňov asi na 1 hodinu. S tým, že ho z času na čas preleješ alebo potrieš vlastnou šťavou. Kým sa kura pečie, pripravi si zeleninu a jasminovú ryžu. Ako som robil jasminovú ryžu, si môžeš pozrieť vo videu, ktoré sa objaví v pravom hornom rohu, alebo link nájdeš dole v popise videa. Zeleninu ľubovoľne pokrájaš, ja som použil brokolicu, mrkvu, šalotku, cuketu, tekvicu, šeri rajčiny, cesnak a zázvor. Ako som už spomenul, kura treba počas pečenia z času na čas potrieť vlastnou šťavou. Na oleji orestuješ šalotku. Prihodíš cesnak a zázvor. Následne mrkvu a tekvicu a restuješ. Prihodíš brokolicu a ešte restuješ asi 2 minúty. Zeleninu posypeš kari korením a orestuješ. Zastrekneš bielým vínom a necháš ho vyvariť. Pridáš rajčiny z konzervy, ananás a prileješ kurací vývar. Asi po 5 minútach varenia pridáš cuketu, priléješ kokosové mlieko, povaríš pár minút a dochutíš solou. Na konci varenia pridáš šeri rajčiny. Dobrú chuť!